Pozdravujeme vás z auditu nehnuteľností. Dnes sa nám ozvala mladá rodina, ktorá nás požiadala o preverenie technického stavu rodinného domu, ktorý si prednedávnom zakúpili. Žiaľ, podľa môjho názoru spravili chybu, že dom si pred kúpou nedali odborne skontrolovať. V tomto videu sa preto pozrieme na celý príbeh pekne od začiatku. Do videa vám sem teraz strihnem zábery z realitného inzerátu. Podľa popisu má byť dom po kompletnej rekonštrukcii. Žiaľ, radosť nového bývania však netrvala dlho. Postupne sa začali zisťovať nové problémy, ktoré si vyžadovali okamžité riešenie. Ako prvé si napríklad nechali skontrolovať elektrickú inštaláciu a revízny technik vydal zápornú správu. Tu vám sem teraz strihnem. Po dokonaní oprav sa vydala už ďalšia revízna správa, tentokrát kladná, aj tu vám sem teraz strihnem. Po kontrole komína sa však zistili závažné nedostatky a komínár vydal zákaz jeho používania. Našou úlohou je odhaliť všetky technické nedostatky a vypracovať odborné vyjadrenie, ktoré bude slúžiť aj na právne účely. V takýchto podobných prípadoch totiž dôkazné bremeno spravidla nesie kupujúci, preto je dôležité mať situáciu podloženú odbornou fotodokumentáciou a aj videodokumentáciou. No a teraz poďme sa na to spoločne pozrieť. Vypadlo to, bodaj by ani nie. A ako je vidieť, to je všetko mokré. Treba všimnúť, že to sa hýba. Nič moc. Tak som dorazil na miesto určenia a idem si to pozrieť, ak teda vyzerá ten zrekonštruovaný dom. Tak, a dívame sa na náš domček po kompletnej rekonštrukcii, jak bolo v inzeráte. A mňa hneď vyrušili dve veci. Hore máme nástrešák, to znamená, že tipujem, že elektroinštalácia, prívod je určite pôvodný. A všimnite si, že má to novú strechu, ale vôbec som si nevšimol bleskozvod. Podľa mňa analýza rizika by určite vyšla, že bleskozvod tu musí byť. A tu ho nemáme, no a ideme si pozrieť ešte aj ďalšie veci. Plynová rúra, natrieta na bielo miesto na žlto. Veľká časť je teda vo fasáde, polka není vidieť. Čiže sa mi to moc nepáči. No a etik nám na niektorých miestach vyzerá takto. A keďže ma to výrazne zaujalo, tak si to môžem aj otvoriť. Tak som to vyrezal. Veľa vecí podpadávalo, pretože na takomto prachu to vlastne držať aj nebude. Tuto dole vidieť nejaké dva styrodúry zlepené vedľa seba. Toto je niečo na buchte. Toto je vlastne celé úplne voľné, to sa vlastne kýve. Tuto je zrejme nejaká asi cestička myšky do domu. No a takto to tu je. A predpokladám, že toto bude druhá cestička myšky do domu. No. Takže tak. Ideme si to pozrieť aj zblízka. Otvoríme si bráničku. Tu má hneď privítá stĺp, ktorý bol obložený a vypadlo to. Bodaj by ani nie. Keď sa to robilo nesprávnym technologickým postupom, to sa proste na takéto buchtičky, respektíve koláče nerobí. Ako som spomínal, elektroinštalácia by mala byť opravená, takže to si iba teraz pozrieme, že či to tak je. Hej. To vyzerá, že urobené pekne. Podľa nových podmienok, čiže tu už máme blombu od distribúciou, máme tu prepeťovku. Takže toto je urobené fajn, takže toto je objektívne opravené. No a pozrieme si teraz ešte niektoré veci, ktoré sú na tomto dome zaujímavé. Napríklad tam hore strechu si môžeme ísť pozrieť. Vyliezol som na strechu. Tu je pekne vidieť, jak je urobený vlastne nástrešák, tak sa niekedy robili prívody do starých domov, elektroinštalácie. Tá strecha má viacero defektov. Nebudem všetky menovať. Ja si myslím, že za zmienku stojí tento. A ako je vidieť, toto je ako objektívne naozaj že závažný nedostatok, pretože takto sa to realizovať určite nemá. Ako dávať sem takúto fóliu
proste takto sa tá strešná krytina proste nemá robiť, hej. Takže toto proste objektívne bude treba prerobiť, lebo toto nie je spravené správne. Takýchto chýb je tu viacej, ale ideme si pozrieť aj niečo ďalšie, lebo tento dom ešte skrýva veľa prekvapení. Ideme si pozrieť aj odkladaciu miestnosť. Tá vyzerá nejak takto. Tuto je múr, ktorý si už majiteľia opravili. Strihnem vám sem fotky z ich archívu, že jak to tam vyzeralo. Aktuálne nám to vyzerá takto. Vypínať, že naozaj zaujímavý. Určite by som si želal, aby aj v mojej rekonštrukcii kompletnej to takto nejak vyzeralo. Aj tento je fajn. Však ako v pohode. A čo je tu zaujímavé je to, že komín podľa fotky vyzerá byť fajn. A keď sme to preliezli s inšpekčnou kamerou, tak sme zistili, že ten komín určite nie je možné v takomto stave používať. Strihnem vám sem aj, čo si o tom myslí kominár. No a teraz by sme sa mohli pozrieť, že čo sa nám vlastne bude ukrývať tuto dole, pretože ide odtiaľ veľká vlhkosť, čokoľvek sa tam vlastne nechá splesnivie. Takže ma to v celku zaujíma, že čo nájdem tam dole. Ideme sa pozrieť tu, som to otvoril. Nejak sa mi to podarí natočiť. Nie je to úplne štandardizované, tu sa treba zastaviť, pretože tu hore sa človek buchne. Že tu sa vlastne musíte posadiť na zadok. Takto sa sem vsunúť. A už sme dole. Čiže takto nám vyzerá pivnica kompletne zrekonštruovaného domu. Toto je ten otvor, keď som vliezol. Môžeme si to pozrieť. Za mňa osobne tu strašne cítiť vlhkosť. Dole všetko vyzerá, že je zem. Skúsime tu niečo pozrieť, zmerať. To je všetko mokré. Tuto je inak prívod, ktorý nám kvapka. Takže tuto vlastne dole jazierko. Toto vyzerá, že bola nejaká staršia technológia, ktorá je odpojená. No a takto nám to tu vyzerá. Fajn je, že kanalizácia vyzerá, že bola urobená na novo. Horšie je však prívod, pretože keď si ho pozrieme, tak zistíme, že on je vlastne iba takto voľne položený na tehličke. Sa nám to takto hýbe, žiadny nejaký ukotovací bod. A toto je peperka stará. Takže rozvod vyzerá, že tuto dole je určite urobený z peperiek. No a z mojej strany by to už aj stačilo. Ideme sa ešte pozrieť, že teraz na interiér domu. Išiel som si pozrieť aj strechu. Kvalita vyhotovenia je tu takáto. Vôbec tie trámy nie sú ošetrené proti škodcom. Pomúrnica postavená na takýchto drievkách, čo tiež nie je úplne ideálne. Otázka znie, že či vôbec je k tomuto nejaký statický posudok alebo nejaký výkres. Kamerový systém položený na vedierku to nejako akože asi komentovať nebudem. Klieštiny vôbec nie sú tiež ošetrené, tuto už to drevo je takéto. Všade vidíme nejakú kvóru, ktorá by tu tiež nemala nikde byť. Tuto som si všimol, že je klincom vlastne porušená táto fólia. No a do týchto ďalších útrop, ktoré tu máme, tak sa ideme teraz pozrieť a kúsok ďalej sme našli toto. A tu je napríklad zase vidieť, že tá strecha buď tiekla,
Alebo stále ešte teče. Rozhodne toto není ako v poriadku. V tejto časti strechy nám to vyzerá takto. Veľmi zaujímavá realizácia, musím sa priznať, že som takúto ešte nevidel. Naozaj, nie som si úplne presne z tých, ktoré sú pomúrnice z tohto, lebo je tu drevo na dreve. Každopádne tam je tiež poškodená podstrešná fólia. Napríklad tuto je zase vidieť, veľmi zle sa mi to točí, ale skúsim to. Že aj túto tá strecha vlastne tečie, hej. Celková tá realizácia je proste, akože naozaj by ma zaujímal ten výkres, že či to tu akože niečo bolo, tuto majstri zabudli si šrobiky, tu je kvalita vyhotovenia takto, tu je to takto, toto je zase takto, takže to je veľmi podivodné, ako za mňa určite tá strecha není v poriadku, pretože na mnohých miestach tečie, není k tomu žiadna dokumentácia, takže jak bola riešená statika, či to vôbec v nejakom ťahu bude držať, si nedokážem proste odvodiť ani prehlásiť, ale akože určite toto není v poriadku. Tu sa dostávame do opačnej strany, tu je zbúraný komín, nechaný, tuto je diera. Predpokladám, že tady si asi niečo bude chodiť a žiť svoj život. A skúsime sa teraz dostať ešte ďalej, aby sme si tu mohli pozrieť detaily. Posledná časť strechy nám vyzerá takto. Treba všimnúť, že to sa hýba. Taktiež toto sa nám celé hýbe. Tuto budeme určite prizývať statika, aby sa k tomu vyjadril, lebo za mňa to není v poriadku. Takto nám vlastne vyzerá kuchyňa. Tu je vlastne vidieť, že tu niekto nechal tie staré trámy a celé vlastne tú strechu vlastne postavil na nových. A uvidíme, že čo nám to povie statik a súdny znalec, ale očakávam, že ten verdikt zrejme nebude akože v kladnom rezultáte. A poslednú súku dáme ku komínu, ktorý nám proste vyzerá takto. Tu ešte je prasknutý. Absolútne nie sú dodržané proste vzdialenosti od horlavých materiálov. Ako nedivím sa tomu kominárovi, že zakázal používať ten komín, no to samozrejme by som zakázal aj ja, lebo toto ako rozhodne, toto není proste v poriadku. No a ideme sa pomaly premestiť do interiéru. Tu je všimnúci dvere. Dokonca ja si dovolím tvrdiť, že toto bolo pristávané. Tu bol predtým pôvodný vchod do domu a dvere boli tu a teraz sa presunuli tam. Určite pôjdeme na úrad si vyžiadať dokumentáciu, lebo pokiaľ už podľa môjho odborného názoru sa robí takáto veľká rekonštrukcia, to znamená, že menia sa pozície, kde sa teda rieši nejaká statika, robí sa nová strecha, podľa mňa tam by nejaký výkres a dokumentácia určite mala byť, minimálne teda ohláška, ak nie stavebné povolenie, a teraz si pôjdeme pozrieť interiér. Interiér domu vyzerá byť zrekonštruovaný, ale pozrieme sa teraz na kvalitu. Napríklad tuto sme hneď našli kachličku. Táto dlažba sa proste objektívne kýve a bude na výmenu, to je dosť veľký zub. Proste to je počuť, že toto je buď na buchte, no proste to nie je určite v poriadku. A čo bolo zaujímavé je to, že majitelia sa sťažujú, že keď buchnú dverami, že počujú, jak im búcha strop. Môžeme to nasimulovať. Teraz to nie je počuť, ale ja to nasimulujem takto. Nič moc.
Dal som si námahu, so súhlasom majiteľa sme spravili sondu, takže už vieme, že je to Knauf a ten vrch nám vyzerá takto. A ja teraz vyskočím na rebrík a povieme si k tomu viacej. Vyskočil som hore na rebrík, konštatovať, že purpena v tomto profile nemá čo robiť, takto sa tie SDK-čkové konštrukcie nerobia. Taktiež konštatovať, že konštrukcia je mimo technologického postupu priamo od výrobcu. Skúsim vám s tým teraz zakývať, aby ste videli, že čo je vlastne na tom zle. Skúsim si to prechytiť. To sa celé vlastne takto kýve. Ani toto nie je vlastne uchytené, hej. Takže proste celá tá konštrukcia a celý ten sadrokartón sa nám proste kýve, hej. Ako za mňa osobne to bude treba dať dole, urobiť to na novo, lebo takto žiaľ sa to nemá proste robiť. Strihnem sem fotku, jak by to malo vyzerať. A ideme si zase niečo pozrieť ďalej. Zaujímavosťou na tomto dome je aj to, že keď som išiel do kúpeľne, hej, tak to nám vyzerá, tak do tohto schodu som zakopol vždy. A ako je vidieť, asi aj viacerý. Takže nie som si istý, či toto je úplne, že OK, technologický postup. Som očakával, že takéto veci v tej kompletnej rekonštrukcii by proste byť nemali, hej. Som očakával, že to bude nejaký plynulý prechod a nie rozhodne takýto veľký, hej. Kde proste vždy zakopnem. A v celom dome sa nám rozchádza podlaha, čo je vidieť tu. Tak aj tu. Tak aj tu. Podľa môjho názoru je to spôsobené tým, že tá podlaha je položená na nerovný povrch. Podľa mňa je tu taká krivosť, že preto sa nám to takto rozutekalo. Tak ideme zase urobiť sondu, ideme toto dať von a pozrieme si, že ako je to spravené. Tak prvá lišta je dole. Zabudol som ešte povedať takú dôležitú vec, že takto sa to neosadzuje, domáci majstri. Tá soklová lišta sa dáva takto. Okay. A ideme si vyťahnuť von parkety a zmerať rovinatosť. Tak sme to otvorili. Tuto je vidieť mravčokov. Takto nám to vyzerá. Ako každopádne povedať, že keby sa podľa mňa použil iný technologický postup, podľa môjho názoru tá podlaha nie je až taká katastrofálna. A toto je asi ten najlacnejší materiál, ktorý sa dá kúpiť pod parkety. A tým pádom, že sa to vlastne položilo na nerovný podklad, na takúto fóliu, ktorá vám nevyrovná proste nič, tak tým pádom sa tá podlaha vlastne plávajúca na mnohých častiach domu vlastne takto prehýba, rozpada, oddialuje, pretože takto sa to proste robiť nemá. A určite si myslím, že by nebolo od veci, keby sa na tú podlahu vyliala nivelizačka a zvážujem, že či by sa aj nemohla urobiť deratizácia, pretože ten dom je proste plný mravcov. Toto je inak zadná časť toho komínu a domáci tvrdia, že keď svieti slnko, tak začne tá stena smrdieť. Je to tak, keď k tomu naozaj človek že čuchne, tak cítiť komín. Ten je vlastne na druhej strane. A je také, toto by mi určite akože vadilo, ale tak už toto je zase v starých domoch, tomuto sa zase nedá niečo globálne vytknúť. Nakoľko sme si všimli, že na mnohých miestach v dome je takýto dutý zvuk, ktorý signalizuje, že zrejme je otrhnutý podklad od tohto, tak sme urobili sondu, aby sme to vedeli preukázať.
A tu je vlastne vidieť, že tento podklad, vlastne celá táto sádrová omietka sa vlastne odlepila od tohto a možno konštatovať, že je tu vidieť, že toto je vlastne stará malovka, ktorá zrejme nebola napenetrovaná a na to vlastne urobili takto novú vrstvu, hej. Žiadna mriežka, nič proste, takže takto to vlastne duní, no. No a viacej si k tomu povieme ako obyčajne u nás na firme. No a čo dodať na záver? Ako zvyčajne pripravili sme odborné vyjadrenie, ktoré poputuje teraz do rúk nášmu právnikovi. Na základe tohto prípadu opäť zdôrazňujeme, pred kúpou nehnuteľnosti je mimoriadne dôležité preveriť jej technický stav, a to najmä v dnešnej dobe. Ďakujeme, že nás sledujete, veľmi si to vážime. Ak sa vám video páčilo, prosím, tuto dole nám hoďte odber, sledujte nás.